Pozor, aby ste kvôli nejakej žene neurobili hlúposť. Cyril má práve vychádzku. Vieš, čo to znamená? Že Cyrila pustili? Počkáš na Vianoce. Som Tiborovi hovoril, že dvaja to utek. Asi nezvládneme. Tibor! Bavíme sa o človeku, ktorý má súdny zákaz priblížiť sa komu na 50 metrov. Ja má niekoho? Povedz. Ty si mu o vás ešte nepovedal? Som nevedel, či je v stave to prijať. Lucia Rennerová, naša spolužiačka zo strednej. Boli dve možnosti. Buď sa fakt zabije, alebo sa s tým zmieri. A ja som až doteraz žila v tom, že sa s tým zmieri. Ja som s ňou chcel zostarnúť. Máš ten súdny zákaz vstupu! To čo je? Plán B. Ľudko, plán B. Za to! Spalím si kožu! Si mi bola sľúbil, že s tým končíme. Ale veď končíme. Touto vilou. Takto sa dnes financuje policajný zbor? Rudo, odhalili nás. Mal som ju ako prvý. A také si žena pamätá do konca života. To je biologický fakt. Ja som dúfala, že o tomto už do smrti nebudem počuť. Boli ste niekedy v živote naozaj zaľúbení? Oh.